Buď ticho. Vítajte pri novom vlogu, zdravím z Magabuj Pupy. Toto je môj historický prvý vlog, druhý. A ja idem na chodník, lebo mám zavazík, no tak nejdem. A vlastne, čo sa bude v tomto vlogu diať? Budeme sa jazdiť na pennyboarde, tuto s kámošom. A zrazí nás pizza auto. Nie, tak to neskončí. A nie, to nie je pizza. Áno, pizza. Takže sa budeme voziť v pennyboarde s krajčírom. Si chceli vedieť, tak to nie je normálny kraj. Včera je má také prísť. Pozdrav. Nebola tam ani vidieť. Takže a jazdíme po Topolčanoch. V mom rodnom meste. Tak to robí TV Twix. Ja to tak robiť nebudem, lebo sa zridám. A teraz sme v štvrti, no teda v sídlisku Mexiko. A vozíme sa tu s krajčírom. Prečo sa to nedá otočiť? Čo? Je kamera? No. Práve sa prečo, čo? Neviem. Vlastne ja tam nebol. Ešte vidím aj pennyboard. Aha, nebolo to moc vidieť. A tu sa už nachádzame niekde medzi oranžovým a zeleným čížakom, čo vy asi nepoznáte, bo to je v Topolčanoch. A môj čížak sa nachádza tuto trochu ďalej. Kráčir vyprávaj, dáčo. Tam je vzadu. On to neví, tak ide pomalší. Sorry. No a vlastne prešli sme hranicu medzi oranžovým čížakom a čížakom nejakým. Takže a teraz prichádzame do stromovej džungle, bo jak to mám nazvať? Je tu jeden strom a voláme to strom. A mali by tu...